Čaute, čaute, vítajte pri ďalšom dieli môjho podcastu Diana Rodriguez a dnes tu mám ďalšiu silnú ženu, volá sa Dana Miňová a fakt, že o nej by som tu mohla teraz dávať 5-minútový úvod, pretože je veľmi aktívna na LinkedIne, získala viaceré ocenenia, čo sa týka aj LinkedInu, aj HR, má za sebou neuveriteľné skúsenosti, pracovné a dnes zase úplne robí niečo iné, proste je to žena, ktorá vie veľmi veľa o zmenách, vie byť veľmi ľudská, ale aj je veľmi pracovitá. A ja som si ju sem dnes zavolala, pretože chcem, aby sme sa všetci inšpirovali, že ako to napríklad aj sklbiť s rodičovstvom, ako si vybudovať takú kariéru a ako naberať tie skúsenosti a ostať pritom sama sebou a mamou. Tak, Danka, vítajte. Ďakujem krásne, pekný deň všetkým a hlavne vám, Dianka. Ďakujem. Dobre, tak poďme prosím úplne od toho začiatku, aby sme sa nejak tak chronologicky dostali k tomu, že dobre, vyštudovali ste vysokú školu, kde ste sa mimochodom spoznali so Žanetkou Martiškovou, ktorá je vlastne teta môjho manžela a tým pádom vieme tak trošku o sebe už aj dlhšie. Tak povedzte nám, že keď ste vyštudovali tú vysokú školu, tak aké bolo rozhodnutie, že čo so životom? No, tak dúfam, že k tej Žanetke sa ešte dostaneme a k tým priateľstvám, ktoré my ženy veľmi potrebujeme a k takým typom priateľstiev, ktoré pretrvávajú veky a kde sa nemusíte každý deň a každý týždeň stretávať a veľa klábosiť, ale stretnete sa raz za čas a máte pocit, že pokračujete tam, kde ste skončili predtým. Pretože ten vzťah so Žanetkou, ako spomínate, je u mňa taký. Keď som skončila vysokú školu, že čo ďalej so svojím životom a čo ďalej s kariérou, ja častokrát hovorím, že ja som mala šťastie, alebo to bolo také plynulé a nemyslím si, že iba šťastie, však o tom sa môžeme rozprávať, ale keď som končila vysokú školu, tak v podstate som dostala ponuku ostať učiť na vysokej škole na tej katedre, ktorú som končila. A ja som tú ponuku prijala, 5 rokov som v podstate bola asistentka, odborná asistentka, robila som si PhD a učila som a zároveň si robila aj svoju dizertačnú prácu. Sadla som si na stoličku mojej bývalej učiteľky, pani docentky, ktorá vtedy sa rozhodla ísť po mnohých rokoch do komercie a do korporátu. Sedela som na jej stoličke a čím tie roky prechádzali, pôsobila som sa tam 5 rokov, tak som cítila, že toto prostredie asi veľmi pre mňa nie je, lebo už tam som skúšala nové veci, nové formy, ja neviem, vedenia tých seminárov, prednášok, bola som v komisii, štátnicovej komisii, bolo to veľmi zaujímavé. Cítila som sa tam fajn, ale postupne ako tie roky prichádzali, ten 4. rok môjho pôsobenia, už som cítila, že ja sa potrebujem posunúť ďalej. Že ono je to super, že mám v sebe ako keby tento pedagogické niečo, že učiť, edukovať, inšpirovať, zdieľať a robiť to tak iným spôsobom, podobne ako ináč to robíte aj vy, Dianka. A ja som začala cítiť, že už mi to začína byť malé a potrebujem sa posunúť. A čo sa udialo? Moja pani docentka, na ktorej miesto som si ja sadla v jej kabinete, mi zrazu zavolala, že poďme sa stretnúť, Danka, nechceš sa posunúť do korporátu, hľadáme človeka na miesto vzdelávania obchodnej služby, bolo to v jednej poisťovni. Išla som tam na stretnutie a vybrali si ma a tak som sa posunula vlastne po 5 rokoch pôsobenia na akademickej pôde do korporátu, bolo to v roku 2001 a odvtedy som sa až do minulého roku hýbala v korporátoch. Čiže ono to tak prichádzalo tak, že sadnete si na stoličku niekoho, kto vám miesto prepustí a potom po 4,5 rokoch si vás pozve k sebe, že poďme to spolu ďalej rozvíjať. Lebo to bolo ako keby budovanie, to čo ma potom ako keby, že celý môj profesný život vystihuje, že ja som bola už vtedy 2001 pozvaná do niečoho, čo sme začali na Slovensku budovať a to ako keby z takého konzervatívneho personálneho sme zrazu začali vytvárať ako keby, že HR po vzore toho korporátu a tej matky, kam tá poisťovňa patrila. Takže to bolo také veľmi zaujímavé. Toto boli moje začiatky. A tam som spoznala aj môjho muža potom. A kde sa to zobralo, hej, že predstavím si teda nejakú mladú ženu, ktorá niečo vyštuduje, potom samozrejme, áno, bola ešte potom tá nadstavba tej vysokej školy, ale však dobre, mohli ste sa zamestnať a byť v nejakej klasickej pozícii a nejak ten život by plynul, ale kde sa to zobralo, že
chcem ísť ďalej tou kariérou a chcem ísť do tých naozaj tých vyšších pozícií a do tých kľúčových a celkovo taká tá inovatívnosť a že to tak bolo odjak živa vo vás? No, najprv kľudne si tykajme, Okay. hej, lebo tak ako nech je to úplne Dobre. slobodné v pohode, takže budem veľmi rada, keď mi budeš tykať a Dobre. ponúkam to. Vieš čo, vôbec to tak nebolo, ak teda môžem aj teba tykať. Jasné. Ono to tak vôbec nebolo, že zrazu ty máš pred sebou nejaký cieľ dostať sa na tie najvyššie pozície. Hej? Že u mňa to tak nefungovalo. Čiže nebol to tam ten cieľ od začiatku. Nie. Lebo niekto ide do tej roboty s tým. Hej, a toto není dobrý cieľ podľa mňa, hej, že moje skúsenosti, ktoré ja si dovolím už ako keby dosť po 50-ke pozdieľať a povedať a inšpirovať zároveň, ale hovorím, je to moja skúsenosť, že toto nie je dobre si dávať ako ten základný primárny cieľ. Podľa mňa ani ty si nedala ten cieľ, že dobre, budem úspešná, urobím všetko preto, budem tvrdo makať, vyhrniem rukávy, ale nedávam si ten cieľ, že ja budem na tých najvyšších stolíčkach v korporátoch. Hej? Že ono to príde postupne, to je ako keď v bežnom živote ti niekto povie, že jeho cieľom je zarábať veľké peniaze. Hej? A častokrát to tak nevyjde a ľudia ostanú veľmi skoro sklamaní, lebo tie peniaze môžu byť prostriedkom nejakým vyšším cieľom. Mne sa toto osvedčilo proste, že ak sú to prostriedkom pre niečo, že vďaka tým peniazom sa ti niečo splní, niečo dáš, niečo urobíš, niekomu pomôžeš, ovplyvníš módu napríklad, ako v tvojom prípade a prenesieš tam to tvoje typické kubánsko-slovenské a prenášaš to do silných príbehov cez tie kolaborácie, ako teraz robíš. Ja si myslím, že toto funguje aj v tom profesnom živote, že u mňa nikdy nebol na prvom mieste ten cieľ dostať sa do korporátov. Ja keď som skončila pôsobenie na vysokej škole a zrazu, že po 5 rokoch urobila som si PhD a zrazu som bola v nejakom korporáte. Ja som v podstate o sebe stále pochybovala. Hej? Že po akademickej skúsenosti, kde som mala úspechy, bola som aj v Senáte, ako keby za zamestnaneckú komoru a podobne, že máš v sebe vo vnútri niečo, že asi sa oplatí tvrdo makať, lebo keď makáš a máš ten svoj smer a cieľ, tak ako keby, že sa ti to vráti. Ja v to verím veľmi silno. Začínaš o sebe pochybovať na začiatku kariéry, ale nespadneš do samých pochybností, ale na sebe ďalej makáš, obklopuješ sa správnymi ľuďmi a ukazuje, že makať vieš a že vieš spájať, prepájať a toto mne celý život môj pomáhalo. A plus ako keby to, čo máme teraz napríklad v inštitúte, jednu z tých našich hodnôt, že odvaha meniť. Že máš tú odvahu s vášňou, nebojíš sa, nehambíš sa a prinášaš inovácie. A oni neprichádzajú, tá ako zmena neprichádza zo dňa na deň, ale to prichádza tak pomaly, tak tichučko. Za tým je množstvo tvrdej práce, množstvo štúdia, množstva konferencií, keď vtedy ešte neboli podcasty a podobne, hej, že nemyslím si, že toto bol môj ultimátny cieľ dostať sa na tie najväčšie stoličky, ale že to prichádzalo postupne práve tým, že si mala si odvahu zdieľať, mala si odvahu prezentovať, obklopovala si sa ľuďmi a išla si otvorene do nejakých nových nápadov, kdekoľvek som bola. Čím ty prichádzaš, že nie len zrelosťou, lebo ty si veľmi mladá, a veľmi pekne na sebe pracuješ a nielen zrelosťou, ale tým, že na sebe pracuješ, že sa neopúšťaš, alebo že sa naše dámy, ktoré nás budú vidieť a počúvať, neopúšťajú a pracujú na sebe, že inteligentní ľudia o sebe pochybujú preto, lebo tvrdo na sebe makáš, študuješ, navnímávaš, podcasty počúvaš, čítaš, chodíš na konferencie, chodíš na networky, chodíš na kávičky, kde sa zdieľajú veci a čím viac toho vieš, tým viac si uvedomuješ, že koľko ešte toho neviem. Presne. A presne to sa hovorí, vieš, že ak si najmúdrejšia v miestnosti, tak si tam zle. A to ja mám teraz husinu, čiže už ideme do svojho flow, asi obidve, a podľa mňa toto je tá sila, vieš, že stále sú ľudia, od ktorých sa máš čo učiť, hej. A to nehovorím ako ja, že mám bližšie do dôchodku, ako neviem k čomu, že sa mám učiť iba od starších. Ja sa veľmi rada učím od tých bártov vo svojich odboroch, ale samozrejme veľmi rada sa obklopujem aj mladými a učiť sa od nich ich mysleniu, ich spôsobu uvažovania, ale zároveň aj množstvo informácií, ktoré oni majú a my už ich nemáme. Takže... No a keď sa vrátime naspäť k tomu korporátnemu životu, ja neviem, či to dneska je taká móda sa sťažovať na korporáty, alebo či to je pravda. Ja len ako keby nasávam, pretože ja som nikdy v živote nepracovala nikde inde,
nie je v mojej firme, takže moja skúsenosť je nulová. Ja len ako keby vidím, čo ľudia píšu na tom LinkedIne a veľakrát som sa rozprávala aj s nejakými ženami, ktoré taký ten klasický sen proste mladej podnikateľky, že opustila som korporát a idem podnikať a mám skôr ako keby taký pocit, že sú tam aktuálne ľudia nespokojní, alebo možno, že len tí to hovoria, ktorí sú nespokojní a tí, ktorí sú spokojní, vlastne to nikde nepíšu. Tak to som sa chcela spýtať, že ako to ty vnímaš celý ten korporátny život? Je to dobré? Není to dobré? Sú tam ľudia spokojní? Nie sú tam spokojní? Ja by som to vôbec nevidela čierno-bielo. Hej? Lebo zober si stále tú Gaussovú krivku, že 20-20 a v strede je ten zvyšok. Hej? Že 20 spokojný, 20 nespokojný, ja to hovorím len tak ako príkladovo teraz. A potom máš tú najväčšiu masu, ktorá tam pracuje. Za mňa musím povedať, že vďaka korporátu som tam, kde som. Vďaka tým úžasným skúsenostiam, jednak tých 5 rokov na akademickej pôde, ktoré ma naučili jednej zásadnej veci, vtedy som pochopila, že najmudrejší ľudia sú najzrozumiteľnejší. To bolo jedno kľúčové... Čo to znamená? Presne to ti chcem povedať, že napríklad jeden pán profesor, najväčšia kapacita, komeniológ, proste na svete. Pri ňom som pochopila, že on hovoril tak zaujímavo, tak aj šťavnato výživne, že doteraz si pamätám diela Komenského, doteraz si pamätám latinské výroky a výrazy a názvy jeho kníh, pretože on to hovoril tak veľmi zrozumiteľne, že on sa nemusel na nič hrať. Keď nás prišli učiť mladí asistenti, a každé druhé slovo bolo odborné, ako keby, že možno to, čo sme hovorili pred chvíľočkou, že ak máš o sebe pochybnosti, alebo si ešte neveríš, že máš tú všetkú skúsenosť a navnímané tie vzťahy, tie korelácie, všetky tie štúdie a zrazu do toho vidíš, tak sa snažíš niekedy ako keby ukázať tú svoju silu a odbornosť niečím úplne iným. Toto napríklad tých prvých 5 rokov korporát v úvozovkách akademickej pôdy ma naučilo, že buď zrozumiteľná, tak, aby ti ľudia rozumeli, pretože aj tým normálnym ľudským spôsobom sa dá ukázať, že ty si erudovaná a že sa v tých veciach vyznáš. Toto ma naučila akademická obec. No potom to naučil Instagram. Tak. A potom, by the way, aj LinkedIn hovoria, tí guruovia hovoria, že proste, že kto je tvoje publikum a ako im ukázať, že sa rozumieš napríklad v tej móde alebo v tom change managemente, že pre ktorú cieľovku ty hovoríš a či je to tá väčšia masa a potom musíš úplne iný jazyk voliť. Toto ma naučili akademici a profesori. No a potom vlastne ten korporát, ja hovorím, že vďaka korporátu som tam, kde som, pretože mne ten korporát otvoril dvere a zároveň aj od toho 2001 roku, keď sme začali v dobrom slova zmysle navnímavať a nasávať a preberať tie best practices a tie metodológie, ktoré na Slovensku nebolo od tých zahraničných spoločností, vlastne oni ti umožňujú veľmi krásne rásť, zdieľať to know-how, inšpirovať sa. Oni prinášajú kultúru, praktiky alebo tie princípy, nejaké frameworky, ktoré sú už niekde zaužívané a ty už nemusíš objavovať to koleso. Ak ty toto pochopíš a si uvedomíš, tak ty z toho môžeš veľmi veľa získavať. Otázka je, že vlastne či chceš, ja uznám tie triady, vedieť, môcť a chcieť. Hej? Otázka je, či chceš na sebe makať. A to nie je len to, že zrazu objavíš, že ten korporatív je veľmi veľa dať, ale aj od teba očakáva. Hej? A to je to, čo aj v účtovníctve stále platí, má dať dál. Ja stále v to verím, že to musí byť trošku rovnováhe a niekedy, keď ty dáš viacej, tak aj od toho korporátu dostaneš. Hej? Že ja by som to nevidela čierno-bielo, že korporát už nie je to, čo býval, korporát mi už nemá čo ponúknuť. Áno, niekedy prídeš do nejakého štádia, že si povie, že a toto už nie je pre mňa. Hej? Že sú nejaké činnosti repetitívneho charakteru, musíš plniť nejaké ciele, musíš fungovať v tíme, máš svojho nadriadeného, reportuješ niekomu, ale to isté je aj v živote, keď si zrazu sama. Hej? Že ako keby ten korporát ti veľmi pomôže nastaviť si nejaký režim, nejaký harmonogram, viac byť cieľovo orientovaná, viac pracovať s financiami, s nejakou stratégiou. Vďaka korporátu som tam, kde som. Čiže ja by som to nevnímala čierno-bielo. Akože z toho, čo hovoríš, tak vnímam to tak, že podľa mňa je to taká škola života pracovného, že ja sa napríklad aj veľakrát už hovorila, tiež keď sa ma ľudia pýtali, že ja to považujem ako nevýhodu, že som nikde inde nepracovala.
že som do tohto tak vhúpla vlastne rok po strednej škole medzi strednou a vysokou, že vlastne nemám tie skúsenosti z niekaďal inakaďal, že takto sa to tam robilo, takto boli nadstavené procesy tam, hej, proste nebolo to. Takže áno, určite toto vnímam pozitívne, že sa ľudia tam môžu podľa mňa kariérne úplne rýchlejšie posunúť v zmysle toho, že nasať, že ako sa to robí a potom už čo kto s tým spraví, to je už na ňom. Alebo tiež, zase si tiež myslím, že všetko je o ľuďoch, hej. Niekto je proste taký, onaký, niekto sa tam hodí, niekto sa tam nehodí. Presne tak, presne tak. No a teraz predstavujem si ženu vlastne, dobre, tak 5 rokov po vysoké a tak okolo 30-ky, aby sme sa tak na tej časovej osi niekde dostali. A čo potom? Prišla nejaká otázka, že idem byť aj mama, alebo nejdem byť mama, alebo jak to prišlo? Poznala som môjho muža. Na výške? Po výške. A začali sme spolu žiť. On sa presťahoval kvôli mne do Bratislavy, pretože sme už riešili situáciu, že ako ďalej, že chceme spolu byť a na diaľku už nám to nedávalo zmysel. Čiže sa presťahoval za mnou a potom v podstate sme začali rozmýšľať nad tým, že budovať rodinu, a to znamená dieťa, ale to dieťa neprichádzalo. A bolo to také veľmi zaujímavé, že začala som to riešiť a dieťa sme chceli, veľmi sme chceli dieťa. A to by si mala koľko rokov v tejto dobe? V podstate 31 som mala, keď sme sa zoznámili a ja som rodila ako 34-ročná. A ono to bolo zaujímavé, že asi v porodnici som bola jedna z najstarších prvorodičiek. To bolo úplne, že dneska by si dneska nie, práve, vieš, ten opak, ako keby, že kde sa to za ten čas posunulo, pretože mne sa nedarilo otehotnieť. Ja už som mala predtým vlastne jednu operáciu gynekologickú už počas výšky a potom som mala ešte ďalšiu. Tak ako sa hovorí, že každému sa niekde zápaly ukladajú a každý má nejaké citlivé miesta, tak pre mňa to bolo toto. Ak teda sa môžeme otvorene rozprávať. Určite. A ja som mala problém otehotnieť a začala som to riešiť. Nasadená antikoncepcia na vyživenie, maternica tohoto prostredia. Ešte som len antikoncepciu kúpila a už som otehotnela. Takže to bolo úplne také krásne, že sa nám podarilo. Mám dospelého syna a proste toto je úplne ten najväčší zázrak asi. Že sa nám podarilo, že mám zdravé dieťa a proste taký, aký je. No a keď si ostala tehotná, tak burilo sa to v tebe, že idem teraz byť mama na plný úväzok, alebo idem si budovať kariéru? Aký si vtedy mala pocit? Že aký si typ ženy možno bola vtedy? Vôbec sa to vo mne neburilo. Bolo to také, že ono to bolo veľmi že očakávané a že to dieťa sme chceli, nie, že zrazu som otehotnela. Hej. Čiže to bolo skôr také, že veľmi som sa na to tešila. A zase, ako keby, že súhra možno aj tých ostatných okolností, lebo to bolo presne v čase, keď sa poisťovňa, pre ktorú som pracovala, ako keby spájala s ďalšou, čiže to bol taký aj zaujímavý čas vlastne ísť tedy na materskú a rodičovskú a mne to tak vyšlo, že ja som vôbec sebe nemala nejaké mindráky, ako keby, alebo že prídem o to miesto, alebo sa niečo udeje, alebo ja niečo stratím, že a možno to súvisí aj s mojou povahou a náturou alebo naturelom, že ja som v takýchto situáciách pomerne veľmi pokojná. A možno práve preto som bola non-stop v projektoch krízového manažmentu, change managementu, transformácií a aj v živote zvládam ako keby také náročnejšie situácie, že ja vtedy idem do vnútorného pokoja. Ako keby. A ja som vtedy vedela, že všetko bude v poriadku. Hej? Takže to bolo také, že zaujímavé, že ja som mala nádherné tehotenstvo, chodila som vtedy cvičiť, ja neviem, do pôrodu som peši chodila na 5. 6. poschodie, veľa prechádzok, veľa cvičení. Ja som sa cítila veľmi, veľmi dobre a mala som veľmi dobré tehotenstvo. Žiadne problémy. Možno to moje uvažovanie, kam smeruješ ty otázku, prišlo potom, keď moje dieťa bolo veľmi malé, malo 3 alebo 4 mesiace a ja som bola oslovená, či nejdem na konkurs do jednej IT firmy za HR manažéra. Ja som vtedy na ten konkurs išla, to si pamätám úplne, že proste nakojila som moje dieťa, dala som ho mojej sestre, utekala na stretnutie, na interview a prišla naspäť a musela som kojiť, pretože toľko mlieka som v sebe mala. A ja som ten konkurs vyhrala.
A moje dieťa malo 3 alebo 4 mesiace vtedy. A čo teraz? A tá firma a odvtedy ako keby toto veľmi kreovalo, ovplyvnilo môj spôsob práce s ľuďmi a leadership ako taký, pretože oni v tej firme boli ochotní na mňa čakať. Oni vedeli, do čoho idú, nie? Oni boli ochotní na mňa čakať a dohodli sme sa, že nastúpim na jeseň, syn sa narodil v januári, že nastúpim na jeseň a na skrátený úväzok a že budeme ho navyšovať tak, ako mne a môjmu dieťaťu to bude vyhovovať. To bolo pre mňa také, že wow. A to je wow, lebo v tebe už proste videli niečo, prečo boli Asi ochotní počkať. A čo to bolo, si myslíš? Lebo však si bola mladá, zase nemala si ešte toľko skúseností. Vieš čo, už som mala za sebou ako keby tých 5 rokov na tej výške a potom nejaké 4 roky alebo koľko už v tej Unike, kde sa nám už podarili veľmi pekné veci. Hej. Už vtedy napríklad sme získavali nejaké umiestnenia, že najlepší HR projekt, ale o tom sa neboli také, že siete a podobne, o tom sa menej rozprávalo, ale zároveň cez konferencie a cez to, že si sa poznala s tými ľuďmi v tých komunitách, už sa o tebe vedelo. A možno oni niečo vo mne videli, ale vieš, čo bolo vtedy, Dajani, dôležité pre mňa, že ja som mala strašné výčitky, že ako matka malého dieťaťa ja predsa nemôžem mi začať budovať kariéru. A mala si ich sama, tie výčitky voči sebe, alebo okolie ti hovorilo? Bo to sú dve rozličné veci. Sama. To bolo vo vnútri a ja musím pracovať hlavne s tým, čo ja vo vnútri mám. A vtedy som sa stretla s ďalšou pani profesorkou z výšky, z katedry, jedna z najlepších odborníčok na predškolskú výchovu a pedagogiku. A pri prechádzke s tým kočiarikom, s mojím synom sme sa veľa rozprávali a ja som jej tie svoje pochybnosti povedala, že ale ja predsa nemôžem ako matka malého dieťaťa ísť naspäť tak skoro do práce. Zober si, že bol rok 2005. To je úplne iná doba ako teraz, iný svet. A ona mi vtedy povedala ďalšie nezabudnutelné múdra, že ona mi povedala, že Dania, ty si čo myslíš teraz, ktorá matka je lepšia? Tá, čo je non-stop s dieťaťom a nevenuje sa mu, hej, a je na mobile, alebo si robí svoje, alebo tá, ktorá si vie lepšie rozložiť čas, je v práci, príde a venuje sa potom maximálne dieťaťu. Len toto sa ma opýtala. A ja som sa rozhodla. Ja som nastúpila do tej práce a tam začala ako keby tá moja kariéra HR manažéra, riaditeľa a člena výkonných manažmentov a predstavenstiev. Nastúpila som na jeseň, postupne som si navyšovala úväzok a rodina bola ochotná mi veľmi pomáhať, aj môj muž, aj moji rodičia, moja sestra, ktorá tu bola v Bratislave. Čiže ako keby, že ja som mala podporu toho okolia, že je to v poriadku, že sme tu a my ti s tým tvojim synom pomôžeme. A to bolo veľmi silné. Ale najprv som si to musela vnútorne spracovať, že je to OK a že ja si to sama nebudem vyčítať, lebo ja si myslím, že ostatní mi to budú vyčítať. No, ja mám pocit, že sa pozerám na seba o 20 rokov. Lebo mi hovoríš úplne z duše. Veľa žien, čo pozerá, bude počúvať tento podcast, tak sú mami a majú presne tieto isté otázky, lebo veľa to riešim a píšu mi to ľudia na tých sociálnych sieťach, ako to zvládaš a tak. A preto chcem tieto témy aj otvárať, lebo dneska je zase taká doba, že dneska je doba extrémov. Ja by som to tak povedala. Že dneska sa všetko tak vo všeobecnosti ráta na kvantitu a nie kvalitu. Hej? A dneska ľudia na teba zle pozerajú presne, keď si není 24 hodín denne so svojím dieťaťom. Hej, ľudia na teba zle pozrú, keď, ja neviem, máš malé dieťa, ale napríklad ja som mala, alebo aj kamoške sa to stalo a dieťa malo, ja neviem, 3-4 mesiace a ona išla večer proste prvýkrát s kamoškami na hodinu von a hovorí mi, Daja, a hneď mi toto začali písať, a kde je malé, a toto, kamoška mi to hovorila, hej, že začali ťa hneď ľudia súdiť, ten otecko sa môže opiť hneď v porodnici, jak sa dieťa narodí, ale tá mama po 4 mesiacoch nemôže ísť na hodinu s kamarátkami si sadnúť, lebo to potrebuje ako psychohygienu, však o dieťa je postarané, dieťa spí, dieťa má otca, dieťa má babku, hej, a toto je dneska, sú také strašne silné tlaky, možno boli aj v tej dobe, ja neviem, ale dneska strašne ľudia posudzujú a veľa vidia aj samozrejme z tých sociálnych sietí, to je zase to negatívum, hej, že všetko tiež tam dávame my. Takže je to také, tiež nad tým veľakrát rozmýšľam, ale
ja už som nad tým ako keby prestala rozmýšľať v takom zmysle, že riešim tých ostatných, ja riešim skôr teraz seba. Že ja sa počúvam, že ja som vtedy spokojná, keď ja to mám 50/50. Ja som sa spoznala, že som taký typ človeka. Ja nie som a nebudem nikdy mama, ktorá je doma 3 roky, 4 roky, 5 rokov, full time a je šťastná. A poviem to nárovno, proste nie som ten typ. Rovnako by som bola nespokojná, keby mám opatrovateľku a som full proste v robote, tiež by som nebola spokojná. A teraz si to tak vždy riešim, že už keď cítim napríklad, že viacej som mama, tak idem viac do roboty. Potom keď zase cítim, že už teraz som to preparila s robotou, tak som zase viac mama. A to si myslím, že, jak sa aj ty povedala, že počúvať seba a nie tých. A toto by som odporúčila každej jednej žene, vieš, taká, že u teba ako u mladej je veľká zrelosť. A to len ako keby chcem podporiť, že byť sama v sebe a počúvať samu seba. Ja som sa toto učila pomerne neskôr. Ale stále som sa pýtala a stále bola veľmi otvorená a bola obklopená ľuďmi, s ktorými som sa takto úprimne otvorene mohla rozprávať. Napríklad aj Žanetka, o ktorú sme spomínali, bola jedna z nich, ktorá o mnohých veciach vedela a ktorá napríklad mne pred pôrodom a aj po narodení môjho syna veľmi, veľmi pomohla. Aj mne. Veľmi. A to sú takí ľudia, to sú také tie tvoje proste hviezdy, o ktoré sa môžeš oprieť a vieš, že ti povedia veľmi otvorene a úprimne. A ja som že nepotrebujem rady od každého, koho stretnem, pretože za každým ti niekto poradí úplne ináč. Plus tlak sociálnych sietí a podobne, že nachádzame si pomerne málo času byť sami so sebou v tichu, bez slúchatok, bez podcastov a niekedy proste byť sami so sebou a počúvať ten svoj hlas vo vnútri. Ja som paradoxne prichádzala na tieto múdra pomerne neskoro vo svojom veku, alebo neskôr. A to neľutujem, ja len to konštatujem. A keď som sa potom dostala do tých korporátov a začala som stúpať na tých rebríčkoch, stále ma to ťahalo naspäť k tomu, že ostaň ľudská a pracuj sama so sebou. Ja som mala to šťastie od začiatku, že stále som mala nejakých koučov, s ktorými som mohla ja na sebe pracovať. A mne toto veľmi veľa dávalo. A plus možno nejaký základ z domu, ako jedno zo 4 detí, ktoré odmala muselo veľmi veľa makať a deliť sa a proste aj manuálne pracovať a mne nikdy nič neprišlo ako keby tak, že samo od seba, lebo rodičia, lebo neviem čo. A možno aj vnútorné duchovný život, ktorý bol veľmi zaujímavý a nejaká viera v niečo. A ja som sa nehambila za to, ja som sa k tomu priznávala a s tým aj vo svojom vnútri pracovala. Že nie len s tým, že čo chcem vo svojom živote docieliť ako keby zvonku, ale aj aký chcem byť človek vo vnútri. A stále som mala možnosť mať takýchto kaučov alebo koučky, s ktorými som mohla aj toto rozvíjať. Hej? Že aj keď mi ten korporát stále umožnil pracovať na sebe, chodiť na konferencie do Čiech, do zahraničia, ktoré rozvíja témy, ktoré ešte na Slovensku vtedy neboli, keď ja som začínala. A plus takéto vnútorné, tá práca na sebe samom, tak toto ma neskutočne posúvalo a pozývalo ďalej. Hej? A ja som chcela, ja som na tom robila. Ale zároveň rozvíjala to, čo ty hovoríš, aj tú ľudskosť, pretože som stále videla, že ostaň sama sebou, pridaj do toho štipku tej ľudskosti, tej tvrdej práce v tom profesnom, nezabudni myslieť na ľudí, pretože ty sama si nikdy nič nedocielila, keby si bola iba sama. A toto sa mi stále ako keby oplácalo. Že, vieš, keby som myslela iba samu na seba, tak mám nejakú kariéru, ale nemám rodinu. Hej? Mám kariéru a moje dieťa nie je na vysokej škole a nie je hodnotovo nastavené. Vďaka tomu, že môj muž sa musel trošku prispôsobiť v práci, aby vozil naše dieťa na krúžky, keď ja som bola na týždňovkách preč, alebo veľa pracovala, pretože keď robíš projekty, ktoré sú o transformáciách, tam sa nedá málo pracovať na začiatku. Tam mnohé veci musíš robiť veľmi rýchlo. A ja som veľa pracovala. Hej? Čiže ak by som si nevyvažovala to v sebe, vo vnútri a myslela iba na seba,
tak mám rozbité vzťahy, nemám rodinu, nemám dieťa, s ktorým si stále povieme, že sa máme radi, stále sa objímeme a stále si povieme každý deň, že ľúbim ťa najviac na svete. A to dieťa je dospelé. Hej? A toto je pre mňa to najsilnejšie, že každý deň, keď je doma, keď príde zo školy po týždňovke, zo zahraničia, si dokážeme toto povedať. Páči sa ti môj podcast? Toto bola skrátená verzia. Celú epizódu si môžeš pozrieť na dianarodriguez.sk/podcast, pretože silné ženy sedia tu v tomto kresle, ale silné ženy aj pozerajú a počúvajú Diana Rodriguez podcast, pretože sa navzájom podporujeme, inšpirujeme, vzdelávame, motivujeme a sme tu jedna pre druhú. Takže ahoj a zdieľaj, lajkuj a budem ti vďačná. A rád sa s tými najkľúčovejšími ľuďmi, ktorí ti dajú preplesk napríklad, ktorí ti povedia aj niečo iné, než to, čo ty chceš vlastne počuť. Pomenieš, že čo bola v tvojej takéto kariére, že taká tá najväčšia výzva? Vyjednávanie so zástupcami zamestnancov. Keď tých ľudí paralizuje ten strach, hej, z tej zmeny, tak čo tak teda najlepšie funguje? Zrelo pracovať na tom, čo je vyšší zmysel. A toto je pre mňa veľmi dôležité. Spravíte to tak, ako to ten majiteľ alebo tí ľudia chcú, alebo niekedy, keď viete, že to není zmena k lepšiemu, že to zhodnotíte a poviete, že do tejto zmeny my vám nebudeme. A my chceme podporovať zmeny, ktoré fakt majú za cieľ zmena k lepšiemu. Ja si myslím, že tí ľudia, ktorí hovoria, že podnikanie je ľahšia cesta, tak sú to tí, ktorí si to neskúsili. Musíš niečo pre to urobiť, hej? V tej dobe, kedy to buduješ a kedy potrebuješ zamakať, tak proste sorry, nebude to 8 hodinovka. Že work-life balance, ja neverím v čistý work-life balance. Prečo tá žena je úspešná? Stereotypy vo vnímaní muži a ženy na týchto stoličkách, ešte stále to v sebe máme.